ležíme. Thank you.
Dodo, daj tvoj. Ja sam dosta veoma položiti na 2-2. Viška! Viška! Poďme sa ísť spolu odmiť, pa idem veľká Vania. Poďme! Počkaj, ešte! Počkaj! Čo je? Čo tam? Kde ma ísť dole? Že vás to baví a že robíte radosť aj sebe, aj mne. Raz, dva, tri. Takže na budúci rok nech máme všetky tri poháre.